Dobré ráno, je 6:40, sme na ceste do Trnavy na školenie firmy HKS, ktorá patrí do siete Energy Group. Ja som sa veľmi proaktívne dal do takmer červenej farby, ktorá má signalizovať Spartak Trnava. No a Filip to troška pokašľal s bledomodrou. Takéto parádne raňajky nás čakali. Školenie máme za sebou, sme na ceste domov a ja s mojou takmer červenou košelou som nezabudoval až tak ako Filip s jeho bledomodrou, pretože logo firmy je bledomodré, takže Filip vyhral, ja som tak trocha zabudol, že logo firmy je bledomodré. No a na školení sa účastnilo pomerne veľa účastníkov z rôznych oddelení firmy, takže školenie bolo o priereze toho, kde všade vie umelá inteligencia pomôcť. Ukázali sme si rôzne ukážky, či už analýza dát, rôzne nástroje, práca so zmluvami, používanie základných agentov a tak ďalej a tak ďalej. No a teraz ďalšie školenia budú o tom, že v konkrétnych oddeleniach, v konkrétnych use caseoch pôjdeme do hĺbky. No a po školení sme sa boli pozrieť do výrobnej haly, kde sa vyrábajú produkty HKS. Fakt veľký rešpekt pred pracovníkmi tejto firmy. Takú náročnú prácu musia každý deň vykonávať. Logo firmy je to ja poviem teraz.